Archeológ Howard Carter strávil dlhé roky hľadaním neporušenej hrobky egyptského faraóna. Všetci mu hovorili, aby to vzdal, pretože iné hrobky boli často dávno prázdne po nájazdoch zlodejov. V novembri 1922, po rokoch neúspechov, konečne našiel schodisko v piesku. Viedlo k zapečateným dverám. Keď dvere otvoril, jeho slová vošli do histórie a povedal: "Vidím úžasné veci." A mal pravdu. Pred ním sa ukázali zlaté poklady, sochy a múmia slávneho faraóna. Tento objav nám odhalil neuveriteľné bohatstvo a tajomstvá starovekého Egypta. Hrobka bola nedotknutá, chránená pieskom a možno aj legendou o kliatbe faraónov. Ak ťa bavia videá z histórie o stratených civilizáciách, záhadných udalostiach a historických osobnostiach, daj mi prosím odber na tento kanál.